V našem průzkumu, který proběhl mezi 10 000 Evropany, nám vyšlo, že nejoblíbenějším dárkem jsou technologické hračky, elektrospotřebiče, kdy více jak 40% lidí právě bude dávat tyto dárky. Úplně tou jakoby nejatraktivnějším dárkem vypadá, že bude tablet nebo zařízení 2 v 1, kdy celá třetina potenciálně obdarovaných si ho přeje. Co je možná zajímavé, je, že stejný počet lidí nechce ten tablet dát, že vypadá to, že méně lidí bude tablet dávat, jakož by si ho přálo dostat. My jsme dělali průzkum ve 12 evropských zemích, byly tam hlavně ty velké země, z okolních zemí tam bylo Česko nebo Polsko. Kdy tu lidé kupují ty dárčeky, kdy si to nechávají, teda celkom na Vianoce, jako tak, je prostě lené. To je zajímavé, pokud máte dárky nakoupené již v novembri, tak patříte mezi 12% vyvolených, kteří jsou takto organizovaní, nicméně zhruba 2/3 lidí nakupuje v průběhu decembra. Jsou lidé, kteří nakupují v posledním týdnu a jsou dokonce 2% lidí, kteří nakupují na štědrý večer. Více než polovina průměrných Evropanů odpověděla, že při nakupování vánočních dárků si koupí něco pro sebe. Asi je to logické, že se necháme zlákat lákavými nabídky. Nicméně, které číslo mě osobně zarazilo maličko více, je, že více než 1/4 lidí vlastně při tom, když kupuje ten dárek, tak již myslí na to, jaký profit z toho bude mít. Čili pokud obdarovává někoho nějakým předmětem, tak počítá třeba s tím, že ho bude moci využívat také, nebo případně, že z toho bude mít nějaký benefit. Takže můžeme si říkat, nakolik jsme sobečtí v tomto jednání a celá 1/4 z nás přiznává, že ano. Core M procesor je procesor, který vyplnil tu medzeru, kterou jsme tu prostě mali. To znamená, že hledali jsme procesor, který bude ideální pro zařízení na 2 v 1. To znamená, že bude mať dostatočný výkon, jak grafický, tak matematicky samotného procesora na to, aby si užívateľ mohol konzumovať nejaký obsah bez, poviem, že slabej odozvy, ale zároveň, aby mal dostatočnú výdrž na batériu, ale zároveň, aby umožnil taký veľmi ľahký a tenký fyzický dizajn zariadení. Tento tablet je skôr predstaviteľom tej kategórie Atom. To znamená, že ak hovoríme o Core M procesore, ja si požičam iné zariadenie, ktoré máš v ruke. Toto je konkrétne Yoga 3 Pro. A táto Yoga je oproti tým predošlým Yogám viditeľne tenšia. Aj, by som povedal, že možno aj ľahšia. A zároveň, pokiaľ to preklopíme do tej tabletovej sféry alebo módu, tak je stále v podstate veľmi ľahko použiteľná ako tablet, ale má oveľa väčší výkon než toto zariadenie, ktoré je na Atom procesore. To znamená, že Core M vyplňa aj výkonnostne tú medzeru medzi Atom procesormi v tých bežných smartfónoch, tabletoch a Core 3 procesormi 3, 5, 7, ktoré máme v notebookoch. Stále sa stretneme vlastne s Core 3 procesormi u tých power zariadení, to znamená, že určite nájdeme notebooky, ultrabooky, alebo lepšie povedané 2-in-1 už v dnešnej dobe, ktoré budú mať Core 3 procesor, alebo Core 5, 7, pokiaľ potrebujeme väčší výkon, ale väčšinou hovoríme o tej profesionálnej sfére užívateľov. Pokiaľ hovoríme o užívateľoch z oblasti spotrebiteľského segmentu, tých domácich užívateľov, tak určite to budú Core M produkty. Stále budeme mať Atom procesory a už dnes sme sa rozprávali, že vlastne postupne s tým, že jednak prichádzajú smartfóny s väčšou uhlopriečkou a prichádzajú hlavným trendom sú fablety. A to znamená, že tablet a smartfón v jednom, ak to tak preložíme, tak v podstate tieto zariadenia budú na Atome, ale vďaka zásadnému búmu veľkých uhlopriečok na smartfónoch a fabletoch, tak ľudia začínajú migrovať k väčším uhlopriečkám u tabletov. To znamená, že hovoríme o 10, často až 12 palcových uhlopriečkách a tieto zariadenia s tou väčšou uhlopriečkou tým, že možno to použitie bude trošku odlišné ako u tých malých 7-8 palcových, na čo sme zvyknutí za extrémne nízku cenu, tak možno tieto viacpalcové zariadenia sa objavajú na Core M procesore. Určite niektoré vo výhľade už sú u výrobcov, ale stále budeme mať, asi poviem, že tablety na obidvoch platformách. Za posledný kvartál celosvetové dáta ukazujú to, že tablety klesli o 5%
pričom ten klasický PC segment rastol. Konkrétne máme veľmi pekné čísla, rastú aj za Českú republiku. Tie dáta o poklese 5% tabletov hovoria o celosvetových meritkách, kde Apple v Spojených štátoch amerických môže hrať veľmi veľkú štatistickú úlohu. Online predajcovia, alebo keď ich nazveme e-tailisti, či už tí najväčší hráči, pokrývajúci obidve krajiny, alebo aj menší, hovoria o tom, že v podstate ľudia sa schýlujú skôr k kúpe väčšieho tabletu alebo fabletu, čo je teda kopírovanie toho celosvetového trendu, ale najrýchlejšie rastúcou kategóriou nie sú tablety ani celkovo PC business, ale je to práve 2-in-1. Takže dva v jednom zariadenia sú najrýchlejšie rastúcim segmentom, kde hovoríme o samozrejme dvojcifernom raste. Zaujímavé a trošku metúce je to, že vlastne niektorí, pokiaľ sa bavíme o 10-palcovom 2-in-1, tak niektorí to označujú ako tablet, niektorí to označujú už ako 2-in-1 alebo 2-v-1. Takže preto vznikajú určité štatistické odchýlky a myslím si, že dokým naozaj nebudú mať v tom všetci jasno, čo je 2-v-1 a čo je už tablet, stále sa budeme boriť s tým, ale v reále to číslo je naozaj veľmi zaujímavé.